V mestskom parku pod Nitrianským hradom sa už po 5-krát stretli milovníci najkratšieho z kategórie ultrabehov, keď 6 hodín kružilo 51 bežcov zo 4 krajín po 1600 metrovom okruhu. Obhajca minuloročného víťazstva Smarana Puntigam z Rakúska preteky nedokončil a tak sa víťazom stal v novom rekorde 80 km a 704 metrov Ľubomír Hrmoz SK Kartik Banská Bystrica pred Emilom Durajom a Michalom Fabšom zo Šri Chinmoy Marathon tímu. V štafetách sa mužská bratislavsko-zlínska formácia vedená Mirom Horvátom opäť pokusila atakovať rekord podujatia. Po 2 hodinách sa však ozvalo koleno jedného z členov tímu a tak k rekordu chýbalo 750 metrov. Nitrianska štafeta v zložení Marian Haluza, Pavol Peciar a Šándor Kemeni skončila druhá. Tretie miesto obsadili Považsko-Bystričania. V ženskej kategórii zvíťazila Danka Procházková z Trenčína, keď zdolala 51 km. V kategórii štafiet vyhrali s 81 km a 400 metrami členky Šri Chinmoy Marathon tímu zo Zlína, ktorým chýbalo iba 1180 metrov do prekonania ich vlastného rekordu z roku 2000.